No, toto leto cestujeme biblickou knihou Príslovia a sme ako takí turisti, že na rôznych miestach sa zastavíme a zaujíma nás v podstate jedna vec, sme taký tematický zájazd a tá vec, čo nás zaujíma vždycky, keď sa zastavíme niekde, je, že tak ako mám žiť, alebo hľadáme schopnosť žiť, a, lebo si uvedomujeme, že sme spravili už veľa nemúdrých rozhodnutí, aj veľkých, aj tých menších, aj tých každodenných. A boli by sme strašne radi, keby sme ich veľa nerobili viac. Ale keby to bolo také ľahké, tak by sme túto knihu potrebovali. A v podstate rozmýšľame nad tým, ako žiť múdro v Božom svete. No a dnes na tej našej poznávacej ceste sa zastavíme pri jednej z najväčšej tém, ktorá príslovia rieši, a to je téma slov. Jazyk, slova, pery, ústa, to je absolútne že top téma prísloví. Okolo 90 prísloví z tých mnohých sa týka slov. To znamená, že naša schopnosť múdro žiť v tomto Božom svete už len z toho počtu jasne závisí od našej schopnosti správne slova z tejto diery vypúšťať. A nič nepoužívame viac ako práve naše slova. Americkí vedci zistili, že priemerný, aspoň Američan, ich vypustí, akože za deň 700 krát prehovorí. Tak myslím, že na Slováka to je veľa, ale keby Slovák aj polovicu, neviem, americké veci, hej? OK. Keby 300 krát len za deň sme prehovorili, tak 300 krát za deň buď tie slova budujú, alebo tie slova rúcajú. No a z tých prísloví o slovách som ako nadpis vybral príslovie, ktoré nie je v tejto knihe prísloví, je to slovenské príslovie. To slovenské príslovie znie, čo v srdci vrie, v ústach kypí. Čo v srdci vrie, v ústach kypí. Prečo som si dovolil vybrať nie biblické? Jeden dôvod. Kniha prísloví tvrdí, že svet je stvorený podľa múdrosti. Alebo inak, že múdrosť v tej 8. kapitole, ktorú začal čítať Matúš, ona sa predstavuje ako architektonický plán stvorenia. Čiže ak si predstavíte ten náčrt, kde sú všetky tie čísielka, ako to je nakreslené, ako bude ten dom raz vyzerať, tak múdrosť tvrdí, že toto som ja. Čiže podľa tohto sa potom ťahali múry stvorenia. Ak múdrosť je teda tento architektonický plán stvorenia, mali by sme čakať, že črepiny múdrosti nájdeme úplne všade. Dokonca aj po páde človeka, lebo je to vec stvorenia. Nie len teda v Izraeli, ale aj medzi pohanmi. A to je vysvetlenie, prečo mnoho z tých prísloví priamo v Biblii, ktoré máme v tej knihe príslovia, majú svoj pôvod v Egypte, alebo v akádskych prísloviach, alebo v sumerských prísloviach. Proste Šalamún a iní múdri zbožní zozbierali tieto príslovia. Tak ako žijeme, by sme mali preto žiť s otvorenými očami, lebo tú múdrosť môžeme, na ňu môžeme naraziť všade, na každom mieste, nielen v Biblii, ale aj vo fyziológii, aj vo filozofii, aj v sociológii, zoológii, histórii. Najmudrejší z kráľov, kráľ Šalamún, o ňom čítame toto. Prvej kráľovej. Boh obdaril Šalamúna múdrosťou, veľkou rozvahou a takým množstvom nápadov, ako je piesku na morskom pobreží. Šalamúnova múdrosť prevýšila múdrosť celého východu i všetku múdrosť Egypta. Bol múdrejší než ostatní ľudia, než Ezrachovec Étan, alebo Hemán, Kaklov
a Darda, synovia Machóla. Takže povesť o ňom prenikla ku všetkým okolitým národom. Zložil 3000 prísloví a jeho piesni bolo 1005. Hovoril o stromoch, a to od libanonského cédra až po izob, čo rastie na múre. Ďalej hovoril o zvieratách, o vtákoch, o plázoch a rybách. Šalamúnovú múdrosť prichádzali počúvať ľudia zo všetkých národov, všetci pozemskí králi, ktorí sa dozvedeli o jeho múdrosti. To je dôvod, prečo hlavná postava knihy, otec, učí svojho syna, chlapec žij s otvorenými očami. Všímaj si, ako veci fungujú a pouč sa z nich. Otec napríklad posiela svojho syna, aby pozoroval prírodu. Choď sa pozrieť na mravce. Ako mákajú, ako si robia zásoby. Príslovia 6.6. Lenivec, zájdi k mravenisku. Pozoruj cestičky mravca a zmúdrej. Nielen mravce ho posiela, ale všímaj si vzťahy. Manželstva s našich susedov si všímaj a pouč sa. 25.24. Lepšie je bývať v kúte na streche, ako za šterivou ženou v jednom dome. Budeš múdry, syn, keď sa poučíš. Keď to vidíš, tak sa pouč. Nie takú ženu si nájde. No, pozoruj, zvážuj všetky slova a pozoruj to, ako fungujú. Ako funguje slovo. Akú má moc slovo. Akú má nedostatočnosť. Nauč sa umeniu slov. Sú dôležité, aj keď žijeme v vizuálnej dobe. Aj tak sú dôležité. Ja sa pomodlím a ideme čítať tie príslovia. Tí, ktorí si tiež našim otcom, prosíme, pomôž nám, aby sme aj my videli. Pomôž aj nám porozumieť a pomôž nám žiť múdro v Tvojom svete. Prosím, pomôž aj mne, keď znova len slova vypúšťam. Prosím, nech je príjemná reč mojich úst a úvahy môjho srdca pred Tebou, Hospodin. Amen. Jeden rabín Telúškin napísal: ak nedokážeš 24 hodín nepiť alkohol, si alkoholik. Ak nedokážeš 24 hodín vydržať bez fajčenia, si závislý na nikotíne. Ak nedokážeš aspoň 24 hodín nepovedať neláskavé slovo, vtedy vieš, že si strátil kontrolu nad svojim jazykom. Príslovia 18.21, to prvé. Smrť a život sú v područí jazyka. Tí, čo ho milujú, najedia sa jeho plodov. 13.3. Ten, kto si dáva pozor na ústa, chráni si život. No tomu, čo si naširoko otvára ústa, hrozí pohroma. 12.8. Kto bezohľadne rozpráva, ako by podal mečom. Lež jazyk múdrych prináša uzdravenie. Za každým, čo si otvorím ústa, môže to byť niekomu na pád alebo na pozbudenie. V moci jazyka je smrť, v moci jazyka je život. Prináša zahynutie alebo zdar. Bolesť alebo blaho. Exitus alebo extázu. Je buď liečivý alebo je letálny. Slová majú moc. Žiadne také, že veď sú to len slová, veď sú to, ja som to som tak hovoril. Slová sú mocné. Jedno slovo a si hore celú noc rozmýšľaš nad tým.
Vďaka slovám sa tešíme, vďaka slovám plačeme, vďaka slovám hodujeme, lebo si dva ľudia povedia jedno slovo. Áno. A vďaka slovám zúfame. Príslovia milujú kontrast a také sú aj tie dve tézy. Sú kontrastné. Prvá skupina prísloví, môžeme ich nazvať, že smrtonosné slova. To druhú skupinu môžeme nazývať, že blahodárne slova. Smrtonosné, blahodárne. A keď budeme čítať teraz tieto ostatné príslovia, sledujte ten kontrast. Môžete si dokonca písať ceruskou, že mínus alebo plus. Smrtonosné alebo blahodárne. Porovnajte si to. Poďme rovno na to. A možno tak, ako sme, tak po jednom čítajme. Poďavička prvý, 16:28. Strátený človek vyvolá na svadbu, ohovára, čo rozdeľuje dôverných priateľov. Môžeš, Ondrej? 11:13. Kto chodí a ohovára, prezerá za tajnosti, no spoľahlivý človek ich udrží v sebe. Ničom si počúva podľa pery, klamár naháňa sluch zlomyselným jazykom. Hrúhavý človek ničí svojho blížneho ústami, spravodlivý sa však zachráne poznaním. Slova klebetníka sú ako maškrty, schádzajú až na dno žalúdka. Živé pery zakrývajú nenávisť, to šíri klebety ľudí. Nebudú srdce ľudia až taká, maskavé slovo však potešuje. Kráľi majú obľúbe spravodlivé pery, milovaný je ten, čo hovorí pravdu. Poď Vido. Ústa spravodlivého sú chránením života, ale ústa bezbožníkov zastierajú na sebe. To má veľa rečí, nie je bez prehrešku, no ten, čo ovláda svoje pery, je rozumný. Každá námaha prináša zisk, na prázdne reči len núdzu. Ľudná odpoveď odvracia zlosť, uražlivé slovo zbudzuje hniev. Trpezlivosťou možno presvedčiť otcu, ľudný jazyk kláme kosti. Dobre, môžem ja. Kto sa krotí v reči, nadobúda poznanie. Pokojný duchom je rozumný človek. Ak mlčí, aj pochábľa pokladajú za múdreho. A za rozumného, kto má zatvorené pery. Srdce múdreho dáva rozvahu jeho ústam. Rozšíruje poznatky na jeho perách. Zatiaľ stačí sem. Smrtonosné slova, blahodárne slova. Tie prvé. Videli ste už mnohokrát akože odstrašujúce obrázky na cigaretových krabičkách. Fajčenie zabíja. Alebo možno aj u vašeho obvodiaka je taký nejaký hrozitánsky plagát pred dverami niekde, že vysoký tlak, to je tichý zabíjak. Toľko prevencie na každej krabičke od cigaret. Chodíme na preventívky, teda chodíme na preventívky. Či náhodou nemáme aj my ten vysoký tlak toho tichého zabijaka? A ak áno, tak určite odídeš s nejakou tabletkou. Áno, fajčenie, vysoký tlak zabije. Lenže my potrebujeme prevenciu na ústa väčšiu. Pretože viac ľudí zomrie ako dôsledok slov, než ako dôsledok fajčenia. Ako sme hrávali, smrť a život sú v moci jazyka. O akej smrti hovorí? Fyzickej, alebo o nejakom psychickom zmrzačení, alebo o zničení vzťahov. Hovorí o všetkej možnej. Všetko dokážeme slovami zničiť. Viacerým chlapcom som už dával dole slučku z krku, lebo boli zranený slovami priateľov alebo priateľky.
jedna starenka nám vyskočila z okna, z paneláku, lebo prepočula, ako sa jej deti rozprávajú o tom, že už im je na ťarchu. Že teraz, ako má novú diagnózu, rakovinu, nechce im byť na ťarchu, tak vyskočí. Fyzická smrť je v moci nášho jazyka. Vraždy aj vojny. Ale aj smrť niekde, nie na ulici, ale hlboko, hlboko vnútri. Veď len hovor decku, že je debil, že je magor, že je hlupák a cigán prašivý a sleduj, čo sa z neho vyrastie. Našimi slovami vieme zničiť druhých ľudí. Jak nič. Úplne bez problémov. Povedať veci tak, že ten druhý sa cíti ako piate koleso u voza. Pri športe tak jemne pošleme niekoho si oddychnúť, lebo si lepšie zahráme bez neho. Manžel použije to čarovné slovíčko vždy alebo nikdy. Môžeš zatvoriť, prosím ťa. Vždy to je málo slané. Nikdy sa nezmeníš. Vždy meškáme. Nikdy sa ti nechce. Slova bolia. Žartíky, srandičky, šikana, mobbing, bossing a čo ja viem ešte čo. 12, 18. To bezohľadne rozpráva, ako by bodal mečom. Sme hovorili, že tie príslovia sú ako obrázky. Si predstavil ten au. A čo je pri tom bodnutí mečom, že vždycky ti to tam ostane. Tá jazva tam vždycky je. Aj vaše uši určite počuli slova, ktoré si pamätáte po mnohých, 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 mnohých rokoch. Možno doma ste ich počuli, možno, že v kostole ste ich počuli. Možno v škole. Možno syn vám to povedal, alebo otec, alebo priateľ, partner. Slova môžu zabiť človeka, môžu zmrzačiť dušu a môžu zničiť vzťahy. 16, 28. Zvrátený človek vyvoláva zvadu, ohovárač rozdeľuje dôverných priateľov. O konfliktoch budeme o 2 týždne počuť, keď bude Chris kázať, ale zase sú to hlavne slova. Naše slova ničia to, čo potrebujeme najviac zo všetkého. Priateľov, priateľstva. Minule sme o tom hovorili, že nedáme to bez priateľov. A tak si ich neničme. Lebo príslovia má mnoho dobrých nápadov, ako si ich môžeme zničiť. 11.13. Ohováranie. 17.14. Ničomník počúva podle pery, klamár nakláňa sluch zlomyselnému jazyku. 11.9. Rúhaním vieme zničiť. 18.8. Klebetami. 10.18. Klamstvami. Proste otec posiela syna do sveta. Ukazujeme, pozri synu. Pozri sa, jak to robia. Pozri sa, toto je manuál na zničenie vzťahov. A začneš tak úplne v pohode nevinne. Proste ti dobre pádne dozvedieť sa pikošky o tých druhých ľuďoch. To vždy pozbudí. Zaručene sa už nebudeš na toho druhého človeka pozerať tak, ako predtým. Také, že pochváliť a pozbudiť ho, to mi aj tak nešlo, takže to nemusím. Sem tam hodíš do placu aj ty svoju štiplavú poznámku a sem tam trochu prifarbím veci a pozdielam sa o ne aj so svojim okolím. Pomyšľaš nad tým, či sú to klebety, alebo či už to je klamstvo, ale potom si povieš, čo to je fuk. Sú to len slova. Otec hovorí, to je toxické. Bolí to. Tie slova idú hlboko. Slova sa nedajú vrátiť. Čo je s nimi ešte horšie, že nedajú sa nejak ani vyvážiť.
Určite ste to už skúsili, že akoby tie pozitívne slova nemali rovnakú váhu ako tie negatívne. Že chceš byť pozitívny a v dobrom sa o tých druhých vyjadruješ, no ľudia si pamätajú práve to nesprávne použité slovo. Alebo ho povieš a potom sa snažíš veľa dobrého o tom druhom rozprávať, ale to prvé si pamätajú. Ale možno ste iný typ, že chcete niekoho pochváliť, chcete niekoho pozbudiť, tak idete za ním, hovoríte mu veci jednu za druhou, čo si na ňom vážite, ale to ako keby jedným uchom dnu, druhým von a ten druhý človek čaká na to tvoje ale. Si super, ale v podstate chcem ti povedať túto vec. Vieš povedať niečo dobré bez ale? Vieš to nepovedať. A potom je tu taká kategória špeciálna, že kazateľ. Ako by sme sa my nemohli nájsť v prísloví 10 od 19? Kto má veľa rečí, nie je bez prehrešku. Každý, kto veľa rozpráva. Pozor, pozor, pozor. Moje slova, tvoje slova. Pozor, môžu byť smrtonosné slova. A potom sú tu tie blahodárne slova, tie plusky na tom zozname. Takéto potrebujeme slova. Takéto chceme púšťať z našich úst. Prinášajú život, požehnanie počúvajúcemu. Zdar a nie zahynutie, bláho a nie bolesť. Sú liečivé, nie letálne. Apoštol Pavel mal takéto inštrukcie pre veriacich. Počúvajte, čo im hovorí. To je tam ten verš z Efežanom 4. Nech z vašich úst nevíde nejaké zlé slovo, ale iba dobré na budovanie, kde treba, aby počúvajúcim prinášalo požehnanie. Látka je takto vysoko. Nejaké zlé slovo. Iba dobré slová, čo by budovali, čo by požehnali toho, čo ich počuje. Toto potrebujeme. Ale najprv, aké sú to slová? Čo si mám pod tým predstaviť? Príslovia nám dávajú viacero kategórií. To prvé je, že sú pravdivé slová. 16:24, 26:24 a 16:13. Kto nenávidí, pretvaruje sa perami. No o svojom vnútri prechováva lesť. Králi majú v obľúbe spravodlivé pery, milovaný je ten, čo hovorí pravdu. Akože to by sme asi aj od niečoho, ako je Biblia, čakali, nie? Že hovorte pravdu. OK. Spoločnosť, kde nevieš veriť informáciám, ktorým dostávaš, je neprežije. Firma neprežije, nevieš veriť kolegovi, šéfovi, čo hovorí, podriadenému. Škola neprežije, cirkev neprežije, štát neprežije. Všade to platí. Žiadne, že polopravda, alebo že technicky nie je to lož. Ak majú naše slova prinášať život a uzdravenie, musia byť pravdivé. A sme takí rôzni v tomto, že sú ľudia, ktorí rozprávajú pravdu, ale majú takú tendenciu to tak prifarbiť tak k lepšiemu. A to väčšinou nie je Slovák, keď takého stretnete. A potom takí tí, čo sú viac ako Slovák typicky, tak rozpráva pravdu, ale ona nikdy nie je až taká pekná. Vždycky je také odfarbené trošku. Vedieť férovo vystihnúť pravdu, realitu, to je pravda. Takže pravdivé slova. Druhá veľká vec, že majú byť vľúdne. 15:1. Vľúdna odpoveď odvracia zlosť. Urážlivé slovo vzbudzuje hnev. 25:15. Trpezlivosťou možno presvedčiť vodcu. Vľúdny jazyk láme kosti. Toto je veľká vec. Neznamená to, že si cukríček u každému,
že každého by si len pohľadkal. Vľudný jazyk láme kosti. To je obrazné slovné spojenie hebrejské. Zlomiť kosť znamená zlomiť najtvrdšie presvedčenie, ktorého sa človek drží. Neboj sa vľudnosti. Vľudnosť je silná vlastnosť. To nie je tá slabosť, vľudnosť. To znamená, že nemusíš vyhrať každý argument. To znamená, že cieľom nie je znemožniť oponenta a za každú cenu dokázať niekomu, že sa mýli. Chceš vedieť, čo je test vľudnosti? Testom je, že tvoj poslucháč odmieta, čo hovorí, čo ty hovoríš jemu, ale je mu jasné, že ho máš rád a že ťa trápi to, že nesúhlasí. Nič nie je presvedčivejšie ako vľúdnosť. Vľúdny jazyk láme kosti. Pravdivé, vľúdne, tretia vec, hodné. 25.11 a 15.23. Z ťa zlaté jablká na striebornom podnose je slovo vytrieknuté v pravý čas. Radosťou pre človeka je dávať odpovede, aké dobré je slovo v pravý čas. Toto je umenie. Možno máš ty správne slova, ale ideš ich spovedať v správnom, nesprávnom čase. A kedy je ten správny čas? No, často nie je vtedy, keď si myslíš, že je správny čas podľa teba. Práve v tom, že to nemusí byť tvoj správny čas. A kým nie je správny čas pre toho druhého, nechaj si to pre seba. Ty máš zodpovednosť za to, čo povieš, aj kedy to povieš, aj ako to povieš. Je to tvoja zodpovednosť ako toho, čo komunikuje slova, aby tvoje slova si vypustil tak, aby boli počuteľné správne. Aby tu bola tá šanca, že sú počuteľné správne. Správne slovo, správny čas, správnym spôsobom. Pravdivé, vľúdne, vhodné. Ďalšia kategória je, že sú zdržanlivé. Proste nemusí byť ich veľa, OK? Nemusí byť ich veľa. 17, 27, 28. Kto sa krotí v reči, nadobúda poznanie. Pokojný duchom je rozumný človek. Ak mlčí, aj pochábľa pokladajú za múdreho. A za rozumného, keď má zatvorené pery. Nie impulzívne, nie nepremyslene. Radšej menej ako viac. Slová sú užitočné, keď sú pravdivé, keď sú vľúdne, keď sú vhodné a keď ich nie je priveľa. A sme rôzni. Niektorí sú viac pravdiví ako vľúdni, niektorí z nás sú viac tichí ako priami, niekto je reklama na jemnosť, ale len taká štipička pravdy tam je. Ak chceme budovať jeden druhého, ak naše slova majú byť blahodárne, potrebujeme rásť vo všetkých z týchto. Aj v ľudnosti, aj v takte, aj v pravde, aj v premyslenosti. Chceme byť užitoční jeden pre druhého. A je to veľká vec, pretože náš problém je, ako ten rabí povedal, že všetci sme strátili kontrolu nad našim jazykom. Tak toto je pravda, že my vlastne vo všetkých potrebujeme a že to, čo z nás vychádza, je časokrát tie smrtonosné slova, tak máme problém. Lebo kto z nás takto rozpráva? Ježišov brat, Jakub, o tom píše o svojom liste tiež dosť veľa. A zrovnalo to podobne. Ten Jakub tam máte tiež na tom papíri ten verš 3.2, hovorí, že všetci sa totiž mnohom prehrešujeme, ale ak sa niekto neprehrešuje slovom, je dokonalý muž. Schopný udržať na úzde aj celé telo. Všetci sa, všade, každý sa nejak prehrešuje. Ak sa neprehrešuje slovom, už si v cieli, kámo. Lebo každý sa prehrešuje. Ruku hore, kto sa neprehrešuje slovami. Jeden voči druhému to robíme. Tuto robíme. V cirkvi to robíme, v rodine to robíme, rodičom, našim deťom, kolegom,
náš tón, náš obsah, náš timing, naša emócia. Pýtal som sa tento týždeň našich detí, že ako hreším najčastejšie ja proti ním. Tipnite si, no. Že vraj som nervózny a kričím. Musel som pred nimi robiť pokánie zo svojich slov. Lenže tie slova, tie moje a tie tvoje, to je len zlé ovocie. A ako si jabloň povie, že už od zajtra by chcela mať hrušky? Jak to spraví? Ako? To je veľmi veľký problém. Všetci, na to príslovie si ešte pamätáte slovenské, že čo v srdci vrie, v ústach kypí. Čo v srdci vrie, v ústach kypí. Čiže skôr, ako existovalo toto slovenské príslovie, existovalo ešte príslovie 16.23. Srdce múdreho dáva rozvahu jeho ústam. Srdce dáva rozvahu ústam. To počuteľné, tie slova, tie naše slova, to sú len závodeté, počuteľné naše myšlienky, naše postoje, naše emócie, to je niečo navonku, čo je pravda vnútri. Keď ti poviem, že keď by si scípol, tak to je ovocím niečoho veľa hlbšieho, než len, že som niečo vypustil z úst. Si povieš, dobre, no, tak keď toto je problém, tak vyrieším to tak, že proste budem ticho. A on hovorí, že to je akože dobré pomerne riešenie, že ešte aj blázon, ktorý je ticho, vyzerá, že je múdry. Lenže, aj to sme už každý skúsili a všetko to čaká len na tú správnu príležitosť. Na ten správny moment, keď to príde. A potom si sopka. Nezastaviteľné. Smrtonosné slova. Čiže všetci sme v tom beznádejne. Všetci. Je len jeden, ktorý sa nikdy neprehrešil, čo i len jediným slovom. Domýšľal som nad tým. Vieš to predstaviť? Že Ježiš ani ako dieťa. Vieš si predstaviť také dieťa? Takého dorastenia, takého tínedžera, ktorý sa raz jedným slovom neprehrešil. Ako dospelého človeka. Bol na mnohých hostinách, kde sa aj popilo. Ani raz. Pri nočných rozhovoroch s priateľmi. Ani keď ho bičovali, keď ho mučili, jedným slovom sa neprehrešil. Ani keď mal srandu, ani keď bol v hádke, a bol, ani keď sa hneval, a hneval sa. Ani raz, jedným slovom. Nikdy. Keď Jakub hovorí, že to je dokonalý muž, ktorý toto zvládol, Ježiš je ten dokonalý muž. Pravdivé boli jeho slova. Vľúdne boli jeho slova. Vhodné boli jeho slova. Zdržanlivé. A dokonca aj on povedal to isté, čo to slovenské príslovie, že v srdci vrie, čo v srdci vrie, na jazyku kypí. To, skoro to Ježiš povedal. Vlastne povedal to len trošku inak. Počúvajte Matúšovi 12, čo Ježiš hovorí. Ježiš hovorí, ústa hovoria to, čím je naplnené srdce. Nehovorím. Čo v srdci vrie, v ústach kypí. Pokračuje. Zatiaľ, čo dobrý človek vynáša dobré veci z dobrého pokladu, zlý človek vynáša zlé veci zo zlého pokladu. Hovorím vám však, že v deň súdu sa ľudia budú zodpovedať za každé prázdne slovo, ktoré vyrieknú. Na základe svojich slov budeš ospravedlnený, na základe svojich slov budeš odsúdený. Čo v srdci vrie, v ústach kypí. Tvoje slova sú dôkazom toho, čo vládne tvojmu srdcu.
Je to brutálna diagnostika. Keď sa navzájom počúvame, pýtajme sa tú otázku. Aké vidíš srdce, keď počuješ moje ústa? Túto otázku sa pýtajme po bohoslužbách, keď budeme spolu piť kávu. Keď ste spolu v dvojiciach, trojiciach, na komunitách. Aké vidíš srdce, keď počuješ moje ústa? A tak sa vlastne od slov dostávame k srdcu. Od ovocia ku koreňu. Od znečistenej rieky k jej prameňu. Lebo tu je problém mojich slov. Ale tu je zároveň aj možná uzdravenie mojich pier. Never tomu, že sa naozaj zmeníš len preto, že chceš. Proste od teraz. Silou vôle ešte nikto sopku nezastavil. Už to ide vybuchnúť a sila vôle ona nevybuchne. Jedine, čo dokáže uzdraviť naše slova, je, že sa zmení to, čo napĺňa naše srdce. Srdce v hebrejskej poézii neznamená centrum citov a emócií. Centrum citov a emócií v hebrejskej poézii sú ľadviny. Neviem prečo. Ale nie srdce. Srdce je riadiaca veža tvojho života. Srdce je to, kde máš svoj poklad. Srdce je to, kde máš to, čo najviac miluješ. Čo najviac dúfaš, čo ti dáva zmysel, prečo žiješ, čo ti dáva hodnotu. To je tvoje srdce. A potom, čo v srdci vrie, to v ústach kypí. Takže ty potrebuješ nové srdce. Premenené srdce. A je len jedna moc dostatočne silná. Pozri znova na toho Ježiša, ktorý dokonale otváral svoje ústa. My sa tu vraždíme jeden druhému so slovami, ale on ten jediný, ktorý jedného slova zle nepovedal, on je potrestaný za naše slova. My tu bodáme nerozvážnymi slovami jeden druhého, ale on krváca. Keď Ježiš šiel na kríž, keď visel na kríži, jeho otec mlčal. On, ktorý vždy len pravdu, vždy len vľúdne, vždy len hodne, vždy len rozvážne a zdržanlivo, jeho ústa naozaj kypeli tým, čím bolo plné jeho srdce. On sa na kríži pýta, prečo nič nehovoríš? Hneváš sa, otec? A odpovede, že áno. Ako je to možné? Lebo on niesol trest za naše špinavé slova a za všetky ich dôsledky. Len keď sa on stane našim pokladom, len keď sa on stane tým, čo najviac milujem, v čo dúfam, čo mi dáva zmysel a dôvod života, keď on bude to, čo ja mám v srdci, len keď dokážeme vyznať, že nepatrím sám sebe, ale Kristovi, len ak v našom srdci vrie láska Kristova, vtedy budú kypieť naše ústa blahodárnymi slovami. Je len jeden liek na smrtonosné slova. A to je srdce preplnené chválou Krista. A možno potrebuješ aj ty so mnou teraz hovoriť s Bohom v modlitbe. A možno mu potrebuješ aj ty povedať, že prepáč. Prepáč mi moje smrtonosné slova. Možno mu potrebuješ povedať, že ďakujem ti za to, že tvoje dokonalé pery umlčal tvoj milujúci otec namiesto mňa. A možno so mnou potrebuješ prosiť o nové srdce, o to, aby v ňom vrela radosť z Ježiša. Aby v ňom vrela radosť z Krista, aby v ústach kypelo blahodárne slova.
Skloňme sa v modlitbe, vyznávajme, ďakujme a prosme za tieto veci. Môžeme v tichosti a ja to potom zakončím.